Schudnúť, pribrať na svaloch alebo zlepšiť svoj športový výkon vieš dosiahnuť aj bez stresu z množstva dezinformácií a nejasných inštrukcií. V prípade chudnutia rovnako bez nepríjemného pocitu hladu, ktorý býva jedným z hlavných dôvodov, prečo z mojich skúseností zlyhávame. Vyskúšaj jedálniček, ktorý obsahuje 50 receptov s fotkami a časom prípravy. Na výber máš zo 4 chutných jedál dňa v ľubovoľnej kombinácii raňajky, obed, snack, večera a porciami prispôsobený presne pre teba. Súčasťou je aj vzorový plán jedál na 3 dní. Prečo? Odhodlať sa ku akejkoľvek zmene v životosprave popri všetkých povinnostiach, ktoré máme a niečo začať skutočne robiť nie je vôbec ľahké. Záleží mi na tom, aby táto cesta nebola ďalším z tým začiatkom niečo zmeniť a chcem ti úprimne pomôcť zjednodušiť si ju, ako sa len dá. Preto som pre teba k úvodným 4 týždňom pripravil manuál, ako jedálniček používať a pridal som praktické tipy a rady na efektívne nakupovanie či varenie. Pomôžem ti osvojiť si kľúčové návyky tak, aby boli zrozumiteľné, v úvode ľahko zvládnutelné a nebolo ich priveľa. Ak zaradiš správne návyky do bežného života, máš vyhrané.